Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s dnešným Let's Playom, z GTA 5. Ešte nebude video, potrebujem totiž to vyrozprávať dve veci podstatné ohľadom tohoto videa, takže prvá vec je, dneska bude mať trošičku horší zvuk. Mám horší zvuk hlavne z toho dôvodu, že mikrofón momentálne držím v ruke. Stojan na mikrofón potrebuje vyvrtať do seba dierku na to, aby som tam mohol umiestniť tento Robocop mask. Srandujem, toto je vlastne pop filter na to, keď spravím p. Počujete to také puknutie v tom mikrofóne p. A bez toho toto už je p, takže už je to oveľa lepšie. Takže volá sa to pop filter, aby to ten pop, taký puf zvuk proste odstránilo z toho mikrofónu, no ale na to potrebujem vyvrtať dierku do stojanu, takže preto vlastne dneska nemám stojana, preto dneska bude ten mikrofón znieť trošičku horšie v tom let's play. Ale druhá veľmi podstatná vec je to, že dnešné video sa naozaj nehodí deckám, ktoré ste mladší než 15 rokov. Viete, že ja s tým nemám problém, aj keď máte 11-12 rokov, to neznamená, že ste zlý človek. To znamená len, že ste ešte stále dieťa, proste ešte máte všetko to pekné pred sebou, pretože naozaj koniec základnej školy, stredná škola, to sú úžasné doby proste pre človeka. No a znamená to taktiež to, že trošičku vás treba brať s opatrnosťou a starať sa o to, že ste vo vývoji proste psychickom a fyzickom. A tým pádom nie je moc dobré video dnešné video pre vás. Takže vám ho odporúčam pozrieť iba do polovičky. Ako skončíme tú Franklinovú misiu, prosím vás, vypnite si tamto video, pokiaľ naozaj ste pod tých 15-16 rokov. Ty už starší môžete bez problémov, ale je to misia vlastne, ktorou vás vlastne chcem vyvarovať. Je to misia, v ktorej budeme týrať nevinnú osobu a týrať dosť nepríjemnými spôsobami, takže nebudem nič spoilovať pre tých, ktorí máte už ten vek a budete pozerať toto video, ale naozaj prosím vás, keď to budete pozerať, lebo tak či tak vás nezastavím, pokiaľ nechcete proste sa tomu vyhnúť, takže pokiaľ budete pozerať to video, berte to celé s rezervou, ja som aj dostatočne rozprával v tom videu o tom, a pokiaľ to nebudete pozerať, ďakujem vám veľmi pekne, že rešpektujete tú moju prácu, robím vám videá každý deň proste a tieto veci, ale nechcem vás nejakým spôsobom narúšať, nechcem, aby som mal proste nejakú takú povesť, proste že kazím mládež alebo čo, lebo uvedomujem si, že veľká časť z vás proste ste aj decka vo veku 12-13 rokov proste. Áno, viem, že tu mám aj starších ľudí proste a vážim si aj toho, že ste tu všetci proste a vážim si každého jedného z vás, aj keď máte 6 rokov a pozeráte na môj kanál. Ja nie som gogoman, ktorý tvrdí, že proste za posledného pol roka sa na YouTube niečo zmenilo. Objavilo sa to strašne veľa detí. Za posledného pol roka 300 000 detí, áno, na jeho kanáli. Takže ja nie som proste v takomto slova zmysle tu na. Ja som tu v tomto slova zmysle toho, že jednoducho naozaj sa vám nehodí toto video, proste aby ste ho všetci videli. Ja mám 22 rokov a stále som sa moc necítil dobre, keď som prechádzal tú samotnú misiu, takže nechcem vám nejakým spôsobom pokaziť deň alebo náladu, alebo vám dať nejaké nočné moria. To je vlastne všetko na tento úvod a teraz začína vlastne samotný let's play, takže sa zabávajte aspoň pokiaľ to ide a berte všetko s rezervou, pretože je to tak či tak len hra, je to príbeh proste a je to tá vec, ktorá proste oni museli dať do hry, aby dostali 18 plus rating. Pretože niekedy aj ten 18 plus rating pre hru je tá dobrá vec proste, ktorá predáva tú hru. Aj pre tých, čo máte 11-12 rokov. Takže ja sa s vami ľúčim na tento úvod a vy si užite video. A majte sa. Peace. Robocop odchádza. Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s ďalším dielom našho Let's Play z GTAčiek. Ako vidíte, budeme dneska hrať za Franklina, no tak sa do toho teda pustíme. Za Franklina sme vlastne v našom Let's Play ešte poriadne ani nehrali. De facto prechádzali sme Michaelove misie, prešli sme nejaké Trevorove misie a Franklin je fakt len na začiatku. Za Franklina sme spravili naozaj len tú misiu vlastne s Lamarom, kedy sme uniesli toho týpka z Bolos gangu, Balas gangu, nie Bolos. No a tým pádom ideme teda pokračovať vo Franklinovom príbehu. Chcel by som vás upozorniť, keď prechádzate túto hru, už ste asi za tým časom, ale keď neprechádzate tú hru, tak tu na je misia od Lestera. Neberte tú misiu, pokiaľ nemáte nejaké peniaze. Ja už mám zarobené nejaké peniažky proste z toho, že sme vykradli to klenotníctvo a mohol by som tam ísť teda aj teraz a zarobiť si aj takým spôsobom, ale nechcem. Budem sa snažiť tieto misie odložiť čo najneskôr do príbehu, pretože čím neskôr ich spravíme, tým viacej na nich zarobíme, pretože tie misie ovplyvňujú market tejto hry a na markete tejto hry tým pádom ste schopní zarobiť, čím viac tam vrazíte, tým viac dostanete z toho naspäť, lebo keď dostanete, ja neviem, 50% príplatok proste k tomu, čo ste do toho vrazili, že nakúpite akcii za 10 melónov a dostanete 15 melónov naspäť,
tak zarobíte oveľa viac, ako keby som tam teraz vrátil 240 tisíc a vytiahol nejakých 350, takže asi tak. No a my si chvíľočku počkáme, prejde nám čas a pozrieme si kacinku a... Jesus Christ, what the fuck is going on? Stretnutie na to, alebo čo sa tu deje? OK, tak stretnutie na toto nebude. A čo vám to, drbe ženy? Čo tu robíte? Ja tu bývam. OK. Ženská tvoja feminita už nikoho nikdy nezaujíma. Máš 60, daj pokoj. Dobre. A tu nás sú nejakí naši kamarádi, teda jeden kamarát. Takže máme tu Lamara a Streča. Neviem, prečo si akurát zobral nick po limuzíne v GTAčke, ale to je jedno. Ha. Nope. Takže on bol vo väzení proste, oni sa len tak doberajú proste a ty si sa pozrel tým chlapíkom na vajca, wow, to je zaujímavé proste a ty nemáš žiadny rešpekt voči mne proste, zbav sa toho kreténa, bla bla bla, proste asi po anglicky väčšina z vás vie, pretože predsa len doteraz som to neprekladal, no ale asi o to tam ide. Hit up znamená ako, že ťa narazili tam, no, tak ako... Ako víno, proste ten korok, proste ak narazíte, tak sa mysli narazili, no. Bah. Shut the fuck up. OK, tak sa ukludni. No. Teraz počúvate, ako povedia slovo business. Business, nigga. Business. Business, nigga. Let's go. Takže, ideme na nejaký drogový deal. A tým pádom potrebujeme nejaké zbrane. Takže, poďme, odšoferujeme si tam. Máme takéto úžasné rýchle autíčko. To už aby som začal v tých zákrutách používať radšej našu pasívku, pretože vážne ich nevyberem. No. Dobre. Prison paket je prdel. Wow, museli sme použiť proste našu pasívku, pretože to auto je nezvládnutelné. Takže, máme 250 tácov a ideme nakúpiť nejaké zbranie, nebudeme toho nejako moc nakupovať mimochodom. Tu na, neviem, či ešte stále funguje, ale funguje ten glitch proste, sorry, že som vám preskočil do kacinu. Tu na funguje ten glitch, v ktorom vlastne ste schopní nakúpiť si všetky tieto zbranie a napríklad 5000 vyhodiť za toto 2000, za toto, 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 všetko si to tu môžem vlastne nakúpiť, failnúť tú misiu a takým spôsobom vlastne zarobiť, na, teda nakúpiť to zadarmo, lebo keď failnem tú misiu, tak mi to vráti tie peniaze, ktoré som o ne prišiel, ale nechá mi to tie zbranie. Ale čo ja spravím, je, že si nakúpim túto bonusovú zbran za to, že som členom sociál klubu. A všetko na to nahádžem. Tým pádom to máme pekne zväčšeným zásobníkom, baterkou. Scope pridáva aj, tuším, ako vidíte, akurát si pridáva scope. A supresor neuberá, nepridáva nič, ale vlastne čo robí je, že vlastne vás nehľadajú policajti, lebo nerobíte toľko zvuku. Takže... Toto máme hotové, nakúpiť sme nejaké zbranie nakúpili a ja pôjdem priamo, teraz som nevedel kam sa pozrieť, mám zase kameru, premiestnil som si kameru, takže nevedel som kam sa poriadne pozrieť, ale nakúpili sme si zbranie a môžeme ísť na túto misiu. Ešte by som chcel vysvetliť, prečo môj mikrofón znie otrasne dneska. Je to z toho dôvodu, že ho nemám v stojane, mám ho len položený na stole, pretože Stojan odišiel kamarádovi, ktorý mi do neho potrebuje vyvrtať dieru, aby sme do neho mohli uchytiť toto zlatko. A toto zlatko je pre tých, čo neviete, popfilter. Popfilter slúži na to, aby ste nepočuli toto. Pa, pa, pa.
to puknutie proste na tom onom, keď to spravím zase cez ten popfilter, počujete čisté p, bez toho vzduchu, ktorý by vám do toho narážal. A oni budú stále ukecaní, čo? Takže. Nemám ich dokecať. OK. That was fucking cool. To musíte uznať. Dajte mi za to like. Chcel by som rozprávať o tejto dosť vážnej téme. Tento týždeň, teda tento víkend, vlastne na konci tohoto týždňa, budeme meniť kanál. Nebudeme už používať tento kanál, pretože už som nasraný z toho, že nie som schopný byť vyhľadávaný proste. Choďte, napíšte teraz hneď do Google proste, teda do YouTube Michael Average proste, alebo dajte názov tohoto videa, dajte to hľadať proste a budete mať s tým ťažkosti. Každé druhé moje video je nevyhľadávané proste a ja to trpeť jednoducho nebudem. V časoch SimCity ste ma nachádzali bez problémov proste, potom sa niečo posralo s mojim kanálom. Ja viem aj čo, ja som masívne odstránil tagy zo všetkých videí, čo existovali a pridal som tam základné tagy ako je SimCity a Michael Average a podobne, a asi to nejakým spôsobom zabanovalo môj kanál na vyhľadávanie alebo čo proste, ale jednoducho nespráva sa správne ten kanál a jednoducho budeme vytvárať nový kanál. Na názve kanálu som si ešte není istý, bude to niečo úplne iné ako Michael Average, bude to, ja neviem, bradatý let's play alebo také dačo, teraz som si úplne z prdela vytiahol to slovo, bude to asi niečo iné, ale rozhodne budete musieť presubscribovať sa na ten nový kanál, nebojte sa, cez víkend vás o tom budem informovať a nebojte sa, nestratíte ma ani na deň. Pokračujeme ďalej len na novom kanáli proste, aby si už všetko bolo funkčné. A čo sa tu nadeje? Tento týpek ten v tej fialovej bunde je týpek, ktorého sme mali vtedy, uniesli sme ho s tým psom, čo sme ho hľadali, mali sme ho v tej dodávke a potom sme ho pustili. On vytvoril pascu na to, aby nás zabili a nečakal, že tam bude tento týpek stretch a my sme teraz zistili, čo sa vlastne deje. Takže, ja si vymením tento samopal za ten samopal, ktorý som pred chvíľkou si našiel a ideme na to. Zdravím štetky, ako sa máte, ja sa mám fajn. A ešte tam bude jeden. Oh, nice. Fucking got aced, bitches. OK, teraz sa pripravíme. OK, ďalší dvaja dole. OK, ten ešte žije a tam je jeden. Kde je? Oni ho ofli, aha, dobre. Som nevedel, že Lamar Stretch dokážu niekoho zabiť, väčšinou to tu aj s ním sám. A tu na bude pán. Yep, ja viem. Because I'm nasty as motherfucker, bitch. Ešte ďalší dvaja. Oh yeah. Tomu hovorím backflip, bitch. Let's go, let's hit this bitch up. Mám zapnuté auto, aj mne tu nefailíme proste s tým mierením príliš. No tak, poď sem. Bitch! Stay down, motherfucker! OK, let's go, let's go, let's pump some steel into them bitches. Takže napumpujme nejaké to železo do nich. Wow, myslel som, že ten barrel roll mi pomôže, proste toto som spravil, nevadí. Respawnujem sa hneď tu na v tomto priamo skladisku, stáva sa, každý spraví chybu. Neočakával som, že budem myslel som, že vybehne, začal som prebíjať a on potom až vybehol. Sakra, nenávidím to, že mi tu svične zbraň. To bol double kill. OK, zase naše SMG. Oh yeah, oh yeah, yeah, yeah. A teraz si zoberieme lekárničku, i keď nám je úplne na nič. Je strašne veľký zásobník to má, je to single player, ja to chápem, ale je to dosť OP proste. Dobre, tu na nikto není. Reloadneme si, skováme si zbraň, lebo teraz ju už potrebovať nebudeme, preskočíme si sem dole, sakra, potrebujeme zbraň.
No tak. OK, tak som to zapálil, myslel som, že zabijem šoféra, no nevadí. Takže. Lezieme, musíme počkať na Lamara, kým tam vytlačí svoju veľkú prdel a ideme na to. Run, bitches, run, máme tu fízlov, pomoc. A utekáme a jedne nám to fajn a všetko je v pohodičke, dobre. Ja by som si fakt mal skovať to zbraň, nech bežím rýchlejšie a tu na cez stenu. Dobre, a ja si idem stýlnuť toto, nech im nachystám auto tesne pred tým, ako oni prelezú cez tú stenu, aby sme tu nemali milión fízlov pred tým ešte. Hop, sorry. Nechcem, aby po mne strieľali proste, tak aby ma zabili, alebo niekoho z nás zabili. Tak preto som toho jedného policajta postrelil, aby vlastne neprestal strieľať do nás a my sa teraz musíme postarať o to, aby sme nejakým spôsobom zdrhli. Toto nebola zrovna najlepšia cesta a toto nebolo zrovna tiež najlepšie. Ináč všimli ste si, že ten Lamar mal tenisky cez podvozok prestršené. Bolo zaujímavé. Dobre, takže čekli sme si Lamarové tenisky a môžeme ich zdrhať fízlom. Niekedy to trvá dlho. Neviem prečo ja mám pocit, že už sme toto prešli proste, ale to bude tým, že ja už som si to prešiel sám v minulosti. Jesus Christ. Teda Jesus Christ. Ako ja väčšinou vyslovem z toho, ja to vyslovem normálne Jesus proste, ale väčšinou z toho videa je to počuť ako Jesus, takže odteraz budem hovoriť Jesus Christ. Musím nechať tvojemu grafikovi vytvoriť nejaký pekný obrázok na Jesus Christ. OK, nejakým spôsobom sa musíme zbaviť fízlov, rozmýšľam, kde toto bude dobre na odchod, tu na. Nie, tam je stále diaľnica, z toho sa nedostanem. Shit, toto je to, že v meste ja nikdy neviem kam odbočiť proste na to, aby sme im zdrhli. Z toho helikoptera za zadkom to není nikdy poriadne dobré, ale teraz sa je vzdialujem, takže super. A o tomto som aj v minulosti hovoril. Toto je to najhoršie, tieto repetitívne dialógy. Stále dookola musia kecať každých 15 sekúnd nejakú plnú hovadinu. A tu z tých fízlov sú z našeho zadku proste a zase dookola. A tu nás sme im schopní zdrhnúť. Takže super. What the f, ako ma tu mohli vidieť? Dobre. Takže tu nás si len počkáme a vypneme si ešte svetla, nech sme cool. Počkať, my máme rozbité svetla, zadné svetla sa nedá vypnúť, takže nič. Sakra, helikoptera. Akurát z tej strany prichádza helikoptera, tak sa tu skovávam, aby ma nebolo vidieť. Dúfam, že ma nenájdu. Prosím, please! Let's go! Helikoptera rovno nad nami niekde. Akurát už prechádza, nedá sa dať tak záber, ale dobre. Zatiaľ nás nenašli a zdrhli sme, bomba. Dobre. Takže. Zdravím, pán policia, hľadáte ma? Takže. Triasli sme fízlov, vyriešili sme celý tento drogový deal, ktorý išiel zase drug deal gone wrong situation. Ako to nazval aj sám Lamar na, Franklin hneď na začiatku. Vždycky zabúdam jeho meno proste. Ako ja jeho meno si pamätám, ale vždycky ho chcem nazvať Trevor, neviem prečo. Pritom Trevora, ja ho každého z nich poznám, ako pamätám si proste ich mená, ale vždycky ostanem neistý práve na jeho mene. Neviem, čo je CGF. Crew Gang Factory? Netuším. Je fakt prvýkrát, čo netuším niečo proste takéhoto zaujímavého na tomto. Na, v angličtine proste na tejto hre hlavne. Väčšinou sa v týchto vyznám pojmoch, pretože dosť dlho už sa venujem angličtine a internetu. Oh yeah. Jump. Okej. Okay. Sorač. Zlý barák. Ups. What the fuck?
Kto mi preparkoval auto? No, okej. What the fuck is that? Môžem ukradnúť to auto? Okej. Dobre, takže toľko na túto misiu. A ako vidím, sú to len nejakí strangers and freaks a podobné veci proste pre nás, tie otázniky. Tak poďme a svičíme sa za niekoho iného. Na mape by som videl aj od niekoho iného misie. Takže my asi musíme spraviť tie Lesterové misie, či čo? Tu je nejaký... Toto je Strangers and Freaks, alebo toto je... Prečo mi to neukazuje? Nechápem, prečo mi niekedy neukazuje tieto ne. Chcel by som vedieť, že či to je Strangers and Freaks proste, alebo to je misia. Ale je to rozhodne Zatreva, takže... Preskočme si Zatreva a poďme sa pozrieť na to miesto, čo to teda bude. Ale myslím, že to je nejaká vedľajšia misia. Normálne misie sú rovno písmená, otázniky sú Strangers and Freaks. Takže cudzinci a blázni. Takže poďme čeknúť toho Strangers and Freaks, proste čo tu máme za Trevora jedného. A potom končíme tento diel, ale ešte nie, ešte máme čas. Takže nebuďte nikto smutný, drpnite like, srandujem. Strašne ma posledný čas iritoval jeden týpek, proste, ktorý furt dookola vo svojich videách. Drpnite like za každým vtipnou vecou, alebo proste niečím zaujímavým, čo sa stalo. Wow, tak tu nám máme dobre veľa týchto oných značiek. Zaujímavé je, že už tie značky nie sú rovnak pre obi dvoch proste ako ukázané. Máme tam F-ko. Takže rozhodne zvihneme si toto. Dobre, takže rovno nám to seklo takto misiu a rovno to po nás chce, aby sme sa hodili za Michaela. Aby som sa priznal, neviem, o ktorú misiu ide. Takže uvidíme. Oh yeah, Michael. What's happening, Michael? What are you doing? What kind of trouble are you into? Čo sa deje? Ja si toto nepamätám. Ja si vážne nepamätám, čo sa to deje. Jo, už hej, už si pamätám. A toto je misia, ktorú najviac nenávidím zo všetkých misií. Toto je fakt chorá misia. What? Jaký trapak. Oh yeah. Jesus fucking Christ, toto je misia Boha. Chýba mi brada, nemám si čo tu na straw kit. Oh shit. So I need to know. Did you tell him? What did I tell you? That's all I know. That's it.
I go. You're gonna make him speak. No. You two are gonna drive up to Rockford Hills. And when we find out which man is the man with the problem, you put him down. Takže, chápeme sa. Na jednej strane Trevor bude mučiť tohoto chlapíka a na druhej strane my budeme hľadať chlapíka, ktorý je náš target. Ale najväčší problém je ten, že ten chlapík vážne nič nevie. Ten chlapík ani netuší, že niečo vie proste. Ten chlapík by na to prišiel sám, keby mu pomôžeme proste a pýtame sa správne otázky. Ale my sa otázky správne pýtať rozhodne nebudeme. Takže poďme na to a došoferujeme si tam. Ináč toto autíčko sa mi sakra páči. To je bavorák, že? Alebo Lexus, nie som si istý. A dobre. Auč. Tie predné svetla vyzerajú tak šiliako. Nevyzerá to ako bavorák. Sekundičku, len sa pozriem, čo sa tu deje. Došla mi správa od O2 zákazníckej linky. To sú jedny z tých najromantickejších správ, ktoré mobilo dostáva. A potom ešte staví z účtu. Takže... Ten dialog je dosť dobrý. To stačí. Oh, fuck. Ešte stále žijeme, takže nie, nevie. No. Auč, ja som si to auto vôbec nevšimol. Pozriem sa na chvíľku na mapu a hneď auto prede mnou. Dobre, a sme na mieste, na ktoré nás poslal ten chlapík. A toto je problém. Real Guns of Suburbia. To je parodia na Real Housewives, alebo ako sa to volá proste tá sériu proste v USA, čo teraz beží. Nikdy som to nevidel, ale viem, že to existuje. No a teraz ideme získať novú adresu. Oh, fuck. Takže... Preplo nás na Trevora a máme toho pána K. Týrať, takže si máme vybrať čím. Bomba. Takže s čím máte chuť začať? Rozhodne vyskúšame úplne všetko. Pretože na to, aby ste získali 100% prechod tejto misie, potrebujete vyskúšať každú jednu vec. Takže čím začneme? Začneme dobrou ranou do kouly. Well, shit. RT, RT, right trigger, to je kliknutie. To môže byť ešte rád, že dostal tam. Keď som to hral ja sám, tak mu dal po koulich. No. Mal chuť resetnúť tú misiu, pretože mu nedal po koulich. Normálne proste šu, prásk. A preto to ma trápi tá misia. On je chudák nevinný, on nám odpoveda na všetky otázky proste, ktoré mu dáme a položíme správne proste, ale my mu ich nepokladáme správne. Tým pádom ja tu teraz týram chlapika, ktorý za nič nemôže. Čo už je pre mňa trošičku nepríjemné. Prvýkrát, keď som to prechádzal, som sa cítil blbo. Teraz už je to hra. Vtedy som bol do toho príliš zažratý. No tak títo sa nasnídali proste a hen tomu sme zlatia zlomili. Aspoň že ruku. Po tých vajcach, keby mu dáme znova, tak to by bolo asi horšie. Škoda, že to pre vás nemám do videa.
Bože. Dobre, takže teraz ideme na to druhé miesto. Jenže zaujímavé je, že stihli aj fixnúť auto. Zdar. No. Jesus. Proste teraz hovoria o tom, čo sa stalo v prvej misii, v tej snehovej misii, ako to vlastne skončilo celé. Proste on po tejto misii jeden vlastne umrel, Trevor išiel a uteká proste už 10 rokov a my sme boli 10 rokov v ochrane svedkov. A tento chlapík proste nás akože zatkol proste a teda zabil a stal sa hrdinom proste, ale v skutočnosti my sme v ochrane svedkov, takže... O, tomu hovorím parkovanie. Ja som ich nenehal dohovoriť. On chcel povedať to, že Trevor si stále myslí, že on je vo väzení, pretože oni mu posielajú dopisy. Od toho chlapíka z väzenia akože proste, ale ten chlapík je mŕtvý. OK. Takže Nutcracker sme už mali a teraz sa poďme trošičku pohrať s waterboardingom. Nevyzerá to zle, nevyzerá to nebezpečne, nevyzerá to ne, ale že vraj je to neskutočne strašné. Proste jeden americký rádio týpek proste, moderátor si z toho robil často srandu, že proste ako to môže byť špatné proste, keď vám niekto leje na úterák proste na hlavu vodu proste, že to nevyzerá nejako desivo a potom to vyskúšal proste je na tu, tom na YouTube video, nevydržal viac ako 3 sekundy, musí to byť niečo strašné, psychicky to asi nejaké divné, takže ideme na to. Neskúšajte to vážne, ja viem, že ste decka, že chcete vyskúšať tieto veci proste, ale nerobte takéto hovadiny proste, nikdy neviete, čo sa môže stať zlého proste. Takto vás čaká ešte 10-15 rokov gamingu a potom si budete musieť nájsť prácu a rodinu a všetko toto proste. Takto, keby ste to spravíte, tak by vás čakal možno chvíľku gamingu a potom kopa starosti proste, nesarte si životy. No a ideme na to a nebudeme prestávať, nesmieme prestávať, pretože za to dostaneme zase 100% na prechod tej misie, čiže ešte horšie. Zaujímalo by ma, či sa dá failnúť tá misie. Nedá. On prestal sám. Umrel nám... Teraz mu dáme... Oni... priamo do srdca sa dáva... Bože, nie inzulín, jak sa to volá. Umelý adrenalín. Epinefrin. Takže toho znovu nakoplo proste, prežil to a tak sme získali vlastne skoro 100% tejto emisie. Musíte vyskúšať všetky nástroje a neprestať s tým topením jeho, proste je to strašné, ako, je to divné. Ako vypadá, to sa stačilo opýtať. No, takže, my ideme hľadať toho typka. Find the target. Dobre, toto musím držať, dobre. Azerbaijana. Ak si dobre pamätám, tak to bol tento. Nie, on sa tu tuším ešte len objaví. Nie som si istý. No, takže ich tu kopa a tým pádom my musíme ísť zase a vyskúšať ďalšiu vec na našom chudákovi, typkovi. OK, takže teraz si vyhral zubnú prehliadku. No, are they sterilized?
A už ma odťaháme von a už je vonku. Oh yeah, fuck. Ja skončím v pekle. Jesus. Chudák, proste je to také žiliaké, ako vidíte proste, no. Asi sa na to najlepšie nepozerá. Má... bradu? Takže tento má bradu. Tento má bradu. No. Dobre, hodíme sa zase za Trevora. A vyskúšame poslednú vec. A to je elektrina time. Zoberte mi ďalší zub, prosím. Takže pres a trošičku ešte podesíme chudáka. A zase. Za pár sekúnd. Chudák. Ináč ja sa čudujem, že toto vlastne prešlo cez australské ratingy a podobné veci. Keď Saints Row neprešlo kvôli drogám, tak toto prešlo? What the fuck? Toto mali delitnúť podľa mňa z tej hry. Je to trošičku moc drsné proste. Ja viem, že tá hra je 18+, a to je fajn, ale povedzme si to tak ako... na ravinu, ktorí z vás sú 18+. Proste, decka, neblbnite, neskúšajte takéto hovadiny. Teraz to nehovorím z toho dôvodu, že vám chcem kázať. Ja nie som váš rodič, ja vás mám celku v paži, ako sa vyjadrujete, ako sa správate. A to je na vás proste a vám sa takým spôsobom bude život proste vlastne... vám sa takýmto spôsobom bude správať život proste v budúcnosti, no ale... Aha, tu je. No a vy si posriete život proste svojimi zlými rozhodnutiami, to je vaše ešte právo, proste ja vám do toho kecať nebudem proste, takže robte si čo chcete, pozerajte si koľko chcete takéto videa proste, no ale je to také, že sa necítim úplne najlepšie proste, že tu týram týpka proste a pozerá sa na mňa niekto, kto má 13 rokov proste. Teraz žiadna neúcta voči tomu, kto má 13 rokov, je to fakt, máš 13 rokov chlapče proste, alebo dievča, máš ešte 5 rokov do plnoletosti proste a tvoj psychický vývoj ešte nemusí byť úplne kompletný, takže ber to s rezervou. Je to hra, zabíja. Proste nie, nezabíjame. Nezabíjame ani zvieratá, nerobíme nič proste. Je to len hra zo pár dát dokopy proste, je to len zaujímavý príbeh proste, takže zabudnime na to, že tohoto typka odstrelíme a... A berte to teda tak, prosím vás, neberte to tak, že oh bože, best game ever, proste môžem týrať chlapíka, proste ak to tak beriete, porozprávajte sa trochu s rodičmi, že máte nejaké sadistické sklony, lebo je to trošičku ako už potom divné. Ja nemám rád túto misiu proste a nemal by ju mať rád nikto z vás, proste nie je to zdravá misia, nie je to normálna misia, je to divná misia. Nevinného chlapíka sme proste týrali len tak for fun proste, aby sme zabili nejakého iného typka, ako je to dosť skazená misia. Je to jedna z najskazenejších misií vo všetkých GTAčkách, neviem si ani predstaviť, čo bolo horšie morálne misia než toto, no, takže... Fuck that, to bolo rodičovského okienka. Poďme rozprávať o zadkoch a 69. Jej! Bože môj, ja raz skončím pekle za to.
Takže. Toto je ale aspoň milý koniec tej misie. My sme ho mali ukončiť. Chudák. My sme ho mali chudáka ukončiť a je to dobré aj zlé, proste je to také Trevorovské. Počúvajte ten dialog, nebudem do toho moc kecať, budem len šoférovať, lebo ma to baví v tejto hre. Šoféruje sa to fakt skvelé, pre tých, ktorí nehráte túto hru, táto hra má geniálne vlastnosti na šoférovanie. On má rodinu, proste on chce ísť za rodinou. Áno, už nemáš rodinu, to už skončilo. Ja mám rodinu! Mám ich rád, blablabla, nope. To je tvoj starý život, teraz... Teraz si už neviditeľný. A my ho vezieme na letisko, nie domov. On z neho robí vlastne teroristu proste, že to má povedať svojim ľuďom proste, asi ako som to pochopil. Je to taký divný dialog, ťažko chápateľný, proste nemám úplne v ňom jasno. Väčšinou moja angličtina je 100% pochopenie proste, ale tu nie je to také divné. On sa snažil povedať, že proste mučenie je skutočne pre mučiteľa, alebo pre chlapika, pre ktorého ho mučia proste. Useless proste, takže jednoducho také divné to bolo, nechápem úplne tomu dialogu. Ale aspoň, že ho nezabil, no. Chlapík stále nemusí nastúpiť na to lietadlo a môže ísť domov. Pretože we don't give a shit, my rovno odchádzame. Chudák. Auč. To neznelo ako dobrý koniec, ale to je jedno. Takže, by the book, don't stop me now. Stále som nespravil 100%. Don't stop me now som nespravil proste a to neviem čo je. Ja som myslel, že don't stop me now je to, že proste ho utopím proste v toj onej. Ale asi to znamenalo, že ja ho mám ostať mlátiť proste s tým wrenchom, s tým kľúčom. Dobre no. Toto vyriešime. Toto vyriešime, ten chlapík je ukradol auto a my sa o neho teda postaráme. Pretože to má potom pekné pokračovanie, totiž to my vrátime to auto a ona sa nám ešte aj v budúcnosti odďačí. Není to nejaká veľké odďačenie, ale spravte to, určite ste to už spravili, lebo ste okolo toho išli proste, ale vlastne jej ukradol autíčko nejaký tu na bastard, ktorého sme práve vyhodili a to autíčko je vrátime, no trošičku sme jeho rozbili, ale she don't give a fuck. A problém je, že vždycky ja tu stratím svoje auto. Takže stáva sa. No, ale... Toto bolo všetko na tento hrozný diel, prosím vážne, ak ste trošičku pod vekom, zamyslite sa nad tým, čo som hovoril, proste neberte si to ako super cool vec, proste nebola to super cool vec, bola to vec, ktorá je fakt určená pre ľudí, ktorí majú nad 18 rokov, pretože ich to moc neovplyvňuje, takže nevšímajte si to, snažte si proste na to nejakým spôsobom moc nemyslieť. Toto video bude mať 18 ročný proste akože upozornenie, že ak nemáte 18, tak ho neodporúčam, lebo vážne ho neodporúčam, fakt, ešte keď máte tých 15-16 sa to dá, ale fakt keď máte tých 12-13-14 proste je to trošičku horšie, takže please opatrujte sa, trošičku som vám zničil detstvo, čož ma trošičku mrzí a my sa uvidíme zase niekedy inokedy, teda zajtra s ďalším dielom Let's Playu, zajtra už budem mať normálne ten mikrofon položený proste aj s tým, týmto tuna a ja sa s vami teda lúčim, ja som Robocop a my sa uvidíme zase niekedy inokedy. Peace.